Zazvoní telefon, chlapík zdvihne. Áno? Tu je Zuzka. Zuzka? Nejaká Zuzka? Zuzka, nepamätáš? Zuzka, ja, si mi hovoril, že som super dievča. Ja, aha, hej, no a? No a som zistila, že s tebou čakám dieťa a som, neviem, čo mám robiť, tak ja sa idem práve teraz hodiť pod vlak. Jaj, Zuzka, Zuzka, ty si fakt super dievča. Jesus.